Zdravím, pekný večer a volám sa Damian a chcel som vám ukázať príbeh našej drevenici. Upozorňujem citlivé povahy, že som poľský migrant, budem to skúšať dať po slovensky, ale tak no, uvidíme, ako to dopadne. Takže toto si podívate na obec Hačava, čo nachádza sa v vzdialenosti 35 km od Košíc. Blízko je Zadielská dolina a aj možno Hajské vodopady. Obec momentálne má cca 200 obyvateľov a tuto takde je náš domček. My sme ho objavili, aj celú samotnú Hačavu sme objavili ju v 2021 roku, bol to ešte COVID, tým, že bývame v centre Košic, vlastne nemám ani balkón, tak sme tu žili pod nejakým trošku vonkajším priestorom a hneď sme sa zamilovali do tejto nádhernej, ako pre nás, konštrukcii. A vlastne tu mám kilka fotek na ukážky, ako to vlastne vyzeralo. Ona bola zapísaná oficiálne v roku 46. Ale tým, že vlastne vtedy sa veľa z tých stavieb vlastne bolo nejako neregulovaných, takže tým polovica dedín alebo aj viac vlastne bola vtedy, tie konstrukcie boli zapísané, tak my sme čo sa pýtali, tak sme zistili, že je trošku staršie ako tie 70 rokov. Vlastne konštrukcia je drevnená, je tam azbestová strecha a tak to vlastne vyzerá. Má to 3 izby, hore je to vlastne neobývané podkrovie. Tak čo sa týka tej prezentácii, trošku kontextu, ja vlastne nie som stavbár, nemám vlastne veľmi spoločné nič s remeslom, ja som softwarový inžinier a vlastne chcel som vám povedať to trošku z pohľadu možno pre vás odborníkov, z pohľadu vlastne toho zákazníka, jak on to cíti a jak on to vníma, takú prerábku. A pre tých možno, co sa do takého projektu obnovy púšťa, možno uvidíte také inšpirácie, čo sa týka materiálov, techník, alebo predstavuje, jak to vlastne vyzerá od kuchyni. S tým, že to, čo sme rozhodli, neznamená, že to bolo najlepšie riešenie, to je to, čo vlastne sme si našli a už sme si nejako to zvolili túto cestu. Takže samozrejme s tými skúsenostiami možno niektoré veci urobili by sme inak. Takže je to viac menej chronologicky a na konci vám ešte možno zdieľam takých zo pár vecí, čo vlastne možno aké tipy, čo by si človek mal premyslieť alebo na čo sa pripraviť pred takou rekonštrukciou. Tak poďme na to. Tak to vyzeralo vnútri, keď sme tomu vlastne prišli, bolo tam všeličo. Je tam kachlová pec. Tuto vidíte napríklad tieto dvere, že ona ukazuje trošku, že celá tá chalupa vlastne je trošku posunutá, trošku je krivá. O tom poviem trošku neskôr, ale vlastne je to jedna z tých vecí, čo na začiatku sme trošku bagatelizovali. Je to také slovo bagatelizovali? Je také dobré. Ale nakoniec to vlastne sme nejako poriešili, ale také veci, keď vlastne viem, že už teraz, že keby vyšiel na obchladke novej chalupy, bol mnoho citlivejší na také veci. No, to je ďalšia izba. No, to je symbolické, čo sa týka ešte trošku kontext plánovania takej rekonštrukcii. My sme vlastne na začiatku mysleli, že zmeníme len tie štablóny, bo nevyzeralo to tak zle, my sme to vypratali, urobili sme si nejako ten interiér po našemu a vlastne dalo sa tam bývať, len sme tak sedeli, pozeráme, že no, toto tie štablóny možno zišli by sa nové, bo také trošku sú zamoknuté, alebo dačo, možno tá azbestová strecha aj. Takže postupne sme prišli na to, že vlastne čo by sa s tou chalupou dalo zrobiť. Sme si pozvali odborárov, sme si urobili nejaké architektonické projekty, takže všetko, čo sme vlastne vypočuli, to bolo to obrovské projekty na lata a raz, že boli finančne náročné, tá predstava celá od začiatku do konca. Väčším problémom pre nás bolo to, že my sme nevedeli nájsť nikoho, kto by nám to spravil v reálnom čase, neviem, 2 rokov, hej? Bo čo sme si kontaktovali, väčšinou ľudí bolo týchto skupín, čo možno aj by vedeli také dačo odnoviť a nechceli to zbúrať a nevideli v tým len palivové drevo.
byli vlastne nedostupní. Mieli tie projekty už rozrobené na roky, takže my sme vlastne rozhodli sa, že zrobíme to, čo vlastne vieme, a bola to vlastne kryčina, strešná kryčina a vlastne možno tie štablóny. Tak to vyzerá, keď odhalili tú azbestovú strechu. No. A potom, jak taká cebula, sme odhalovali ďalšie problémy, ktoré pod tou černo-bielou farbou vlastne nebolo vidno. Takže toto ukazuje, v akém stave bolo to drevo, keď sme odhalili celé to podkrovie. Dali sme vlastne ten azbest dole a celú tú drevenú konštrukciu. Takže bolo to v dosť zlým stave, takže sme sa rozhodli ešte trošku viac. Takže do tej rekonstrukcie zasiahnuť. Takže sme rozhodli sa, že vymeníme vlastne celú strechu spolu s krovami a bude to vtedy dobre, hej? Nová strecha, základ. No, takže sme si tu dali vlastne vyrobiť celú novú strechu, dali sme si všetko, čo na tej streche má byť. Toto je plehový šindel, krytina, dali sme si tam nejaké okna. No, lenže co ďalej? Keď sme to už potom vypratali, tak sme zistili, že aj to drevo na tých na tým obytným podkroviu, čo sme chceli si hore zrobiť, na tej podlahe, že to je stále nie v dobrom stave. Keď som vlastne tú farbu odhalil postupne, sme zistili vlastne, že máme dosť veľa susedov tam nasťahovaných, a sme si rozhodli, že dáme vlastne dole všetky dosky z toho poschodia. Takže to bola ďalšia vec, čo sme nečakali, že budeme robiť, bo sme mysleli, že to nevyzerá až tak zle. Takže možno obmalovať. No ale čo už, keď ideme do toho, tak už robíme to poriadne, čo? Takže dali sme vlastne, tak to vyzerá vnútri, keď je vlastne odstranená tá podlaha. No, ale pri rekonštrukcii začalo nám pukať trošku omietky. Sme mysleli, že možno tie omietky trošku zrekonštruujeme, ale keď som dal kúsok dole, tak sme mieli ďalšie prekvapenia. Takže dával som to po kúsku dole, uvidíš, že možno to len takde, že to nemôže byť, že to celé je zle. Ale tak ďalej som išiel, tak mal som horšiu náladu, až vlastne cca 110 metrov týchto omietok športových sme museli odstrániť, vybrusiť, vyčistiť. Našli sme tam asi, neviem, 10 tón klincov v týmto, takže každý meter je úplne unikátny, je to zážitok, je to príbeh, každý meter štvorcový. No, ale tak sme už mysleli, dobre, tak máme nové, už cca tie steny vyzerajú ako vyzerajú lepšie. Sice to sme neplánovali, ale však dáme si nové nejaké kvalitné omietky. Tuto hore trošku nechronologický záber, ale som vám chcel ukázať, ako sme urobili vlastne to podkrovie. Toto sú vlastne nové stropné dosky, sme urobili rošt, a tuto vlastne zaklopené sú stejko drevovlaknité také izolačné dosky. To tak, čo sa týka tých materiálov, čo sme používali. Snažili sme si to zrobiť ako tými možno nejakými prírodnými materiálmi, kde sa dalo. Chceli sme to tiež nejako lokálne porobiť, takže drevo je tu ťažené z okolia. Hlinu sme mali tiež z okolia z baní. No, stejko samozrejme prišlo z Nemecka. A veľa tých takých materiálov, tých vlastne izolačných tiež vlastne stamať, to sme nevedeli obísť. Okná sme použili z ďalšieho domu, ktorý vlastne bol búraný, tak sme trošku je repasovali. Takže máme tam hore vlastne 2 drevené okná. A vlastne tie všetky medzery medzi tými trammi sme izolovali. To je vlastne ovčia vlna. A toto trošku možno vidíte aj konope. A tak do kolečka aj vnútri, takže ďalšie 200 metrov. Bolo to tiež sranda. Tak to vyzerá vnútri vlastne, keď ešte nie sú omietky. No, a sme si chceli vlastne,
keď ste na začiatku videli, možno bola tam taká kachlová malá pec, ona bola fajn, len vlastne vyhrievala len kúsok časti toho domu, takže sme chceli vlastne ďalší nejaký podobný piec v tej druhej časti domu, takže sme si mysleli, že v chodbe dáme ten základ tam 3 na 3 metra dole a tam postavíme ten piec. Takže keď sme to dali vlastne dole, to sme zistili, že to drevo vlastne, to tam, ja neviem, na čím sa vôbec stojí tá chalupa, ale bolo to vlastne taký prášok, ja som chytil to drevo do ruky, ono sa vlastne rozpadlo. Takže viem, že tie chalupy by sa malo zvíhať, vymeniť toto, len my sme nevedeli ani nikoho nájsť, čo by tam za našeho života tam prišiel a to urobil. Tak sme týmto spôsobom, ako, ja som to vlastne takto blúbkal do okolička, hlubšie a hlubšie, ostalo toho malo, toho dreva. Som z toho mal malú dušu, sme to nahradili potom nejakými cehlami a tak hádam to bude stať. No a vlastne ten problém vyskytol sa tam, kde byl kontakt, celá vlastne tá podlaha bolo, tam je 70 metrov cca, vlastne to bol vyliatý betón, niekde 10 cm, takže pol metra, nechápem, ale to všetko sme museli vlastne stavať, vyviesť, tak vzniklo asi 2 km diaľnici z toho, ale dosiahli sme to, že vlastne celú tú podlahu sme odhalili. Tu sme si hrali trošku na takých, sme hľadali pokladu, bo takto vravím, že to bola pivnica, sme pivnice nenašli, ale tak našli sme zlatý zub, tak neviem, dúfam, že sme si tak patrali, či tam zvyšok toho tela tam niekde není. Áno, bol len zub. Takže takto vyzerá, keď vlastne sme tom podlahu dali dole. Museli sme to vyrovnať, takže ďalšie metry a metry kubíky zemi museli stanať ísť preč. Takto vyzerá. Tuto je vlastne vchod, tuto je vlastne tam tá obyvačka, kde bol ten pec, tu je kuchňa a tak. Dali sme si nové všetky rozvody, elektrinu a tak, takže keď už sme toto robili. No, potom na tom podlahu prišlo nejaké cca 30-40 cm štyrku. Na to sme urobili rošty a rošty sme vyplnili penovým sklom, tak sme si poradili. Takže sme trošku tom podlahu izolovali, pretože tieto opatrenia tiež ešte pridám, tak samozrejme všetky tie drevince majú problém s tou vlhkosťou a aj tá vlhkosť vlastne, čo sme sa dovedeli, je vlastne pričinia sa ku degradácii tego dreva, že keď to drevo vlastne má tú vlhkosť nad tam 15%, už si nepamätám presne, je ono mäkšie a tá celulóza viac prístupná, takže vlastne ten život tam vtedy viac do toho zasahuje, takže to všetky opatrenia tuto na tej podlahe dúfame, že trošku nám tú vlhkosť zredukujú. Takto vlastne vyzerá v chodbe. Toto je vlastne ten piec, o ktorým som spomínal. Navrchli sme to tak vlastne spolu s kachliárom, s piecárom, že vlastne miesto, že by dať kde schody na ten pult a ušetriť trošku priestoru, sme to kombinovali taký hybridný spôsob a vlastne sme vyrobili tzv. Teplé schody. Takže to je tako. Tie schody vlastne nie sú možno nejaké plnohodnotné, super nejaké pohodlné, ale ako fungujú tu. Funguje to fajn, už sme chodili, ešte zatiaľ sme nespadli, takže hľadáme, že to bude fungovať. A vlastne robené je to tak, že vyhrieva to aj tu ten priestor, aj kuchňu, aj vlastne zadná stena tiež je vlastne pec, takže kúpeľňa a vlastne 3 izby dokupy. Malo by to vlastne zasahnuť. Okolo doma vlastne sme museli robiť drenáž. Toto len ukazujem všetky veci, o ktorých sme si vlastne na začiatku netušili, že budeme musieť vôbec robiť. Hej. Bo mali byť vlastne tie štablóny a kvičina, čo za týždeň malo byť zrobené vlastne podľa odborníkov. A ten základ to je pôvodný betónový, hej? Áno, tu je také vlastne, urobili takú stopku, ako ten dom vlastne trošku klesol.
Takedy v minulosti tak urobili asi ten zásah, že vyrobili taký betónový cokol, dosť taký solidný, ale aj my sme trošku to stúžili. Tuto vidíte napríklad takou dosku, ktorá ide krížom cez celú vlastne tú chalupu. Aj vzadu máme také podpory pre každý prípad, že by tá chalupa ešte takedy chcela ísť. Takto tu vlastne vyzerá po tým drenáži. A všade vnútri máme vlastne hlinené omietky. No a ešte toto dodám, že vlastne tým, že ja nie som odborník, tak väčšinou tej práce ja som nerobil sám. Tie veci také menej odborné, takže neviem, sypanie toho drenážu, možno dávať tú voľnu a konopie, tak to sú také veci, ktoré vlastne zvládne každý, kto má čas. No, my sme toho času vlastne mali, ale sme museli to zvládnuť. Ale takže väčšinou tých prác takých odborných, to sme samozrejme mali ku tomu pomôcť. Takto vlastne vyzerá predpríprava na hliňanú mietku. Je to vlastne slomený rakoš. Tuto možno nie je najviac kvalitná fotka, ale vlastne ukazuje, jak to vlastne vyzeralo postupne. Je to vlastne hlina slama, dosť hrubá vrstva. Veľmi odporúčam industriálne odvlhčovače, 6 € na bazoši za deň. Veľmi vám to pomôže. Tak to vlastne vyzerá. Pretože sme tam dosť mieli veľko, nám to krásne kličalo, potom sme mali takú lúku na scéne, ale tak toto len dočasne. Toto ja som si hral vzadu, tým, že som absolvoval 2 workshopy. Vzadu máme tiež 14 metrov steny, tak ja už som si skúšal nejako sám to dať, pričiniť sa do vzniku tejto rekonštrukcii. Takže začal som tam naťahol nejakú dosť hrubú vrstvu tej hliny, ale je to ešte také neukončené, takže na jar pokračujeme. Túto pasíky, všetko to bolo vlastne také rôzne zmiešie betónu s dačím. Ja som to už preventívne všetko musel vydlúbkať, bo už som nemal dlho vieru, že tam nejaké mravenisko alebo dačo sa tu nebude skrývať. Takže to sa zdá, že toho je málo, ale to ktoré veci, to už som nie jeden nech na tým zlomil, kým som to všetko dal preč. A to je dookola vlastne chalupy. A toto som všetko nahradil potom. Toto som robil ja. Vyzerá to, jak to vyzerá, no a čo s týmto budeme žiť. Ale vlastne nahradili sme to hlinou, že by to nejako bolo difúzne otvorené, jak sa to hovorí. Tuto som chcel ukázať vlastne, jak to na tú vrstvu hrubé omietky naťahujeme, to je taká hotová zmieš, veľmi dobre sa s tým robí, biela omietka, biela jedna omietka a to je vlastne naťahované na tom vrstvu tejto hrubej omietky. Tu vidíte, ďakujeme Tabáčskej kultúrfabrik za poskytnutie 2000 kusov vrtnačikov od firmy Klaši. Upcycling. Takže toto vlastne pokračuje, vchod je tá biela omietka. Tuto vlastne my sme si rozhodli všade dať drevené podlahy smrkové. Tuto je na pulte, vidíte ešte do podlahy, čo sa nám zvyšilo toho materiálu izolačného, všetko sme tam uchali. Nič sa nevychodilo. Takto vyzerá drevená podloha po obývačke. Takto už vyzerá viac finálne. Keď sme to vlastne už hore ten pult, tak máte pred a po z tých skorších fotok, jak to vlastne vyzerá. Tieto schodíky vyzerajú celkom zaujímavo a bolo veľmi šikovné riešenie našich remeselníkov. Tým, že tá chalupa je krivá, rozdiel medzi tou časťou a tou ďalšou časťou je nejaké pol metra a to ešte nie je rovné pol metra, to úplne je šalené. Takže sme vymysleli, že to ako oni vymysleli, ja som na to schválil, a že vlastne dáme to na také 3 časti a tým pádom aspoň jedna časť domu je rovná. Damian, už ťa budem musieť pomaly prerušiť, teda pomaly, ale rýchlo. Hej, dobre, tak ideme ďalej. Toto je vlastne tá pec, keď sme ju zakurili prvýkrát a takto vyzerá naša obývačka. Teraz postupne to vlastne zariaďujeme a tu mám ešte zo pár vecí. Koľko mám času? 30 sekúnd? 4 minúty po. Tak, asi končím tuto. Ďakujem pekne za pozornosť.